Lekárnička Sofia z ponuky vašej lekárne vám v novembri odporúča. Pri liečbe antibiotikami užívajte aj Hilak Forte. K nákupu 100 ml získate 30 ml len za 1 cent. Milgama N je liek na opakované bolesti chrbta. Bolesť chrbta sa dá liečiť nielen potláčať, za vašu cenu. Trápi vás nafukovanie bolesti brucha, krče alebo pocit plnosti? Vyskúšajte bylinný liek Iberogast. Teraz za vašu cenu. Ušetrite až 270 € s našimi zľavovými kupónmi. Nájdete ich v každej lekárni. Vaša lekáreň.